Štefan Krutý bol jeden veľce dobrý človek. Jednoducho nedokázal prestať v tom svojom konaní. Správal sa, respektíve reagoval ako maniak. Okolo polnoci z 1. na 2. apríla v roku 1952 na hlavnej železničnej stanici v Bratislave zobral taxikár William Florec cestujúceho Štefana Krutého. 18-ročný mladík sa chcel odviezť na Záhradnícku ulicu v mestskej časti Ružinov. Keď taxikár naštartoval, netušil, že práve vyrazil na svoju poslednú jazdu. A len po niekoľkých kilometroch nočnou Bratislavou skončí aj jeho životná púť. Florecov pasažier, nenapraviteľný zlodej, recidivista, povaľač a tulák Štefan Krutý taxikára zavraždil obuchom sekery. Do análov slovenskej kriminalistiky pribudnú ďalšie dva brutálne prípady, keď Krutý k vražde taxikára pridá i druhú vraždu, ktorú spácha o 3 mesiace neskôr. Pri priezvisku vraha Krutého sa akoby potvrdilo známe latinské príslovie nomen est omen, podľa ktorého meno niekedy vyjadruje aj povahu jeho nositeľa. Na Záhradníckej ulici pred domom číslo 52 prikáže Krutý taxikárovi, aby zastavil. Už počas jazdy vybral pasažier z koženej aktovky sekeru a len čo taxikár vykonal jeho pokyn, Krutý ho obuchom sekery trikrát uderí do hlavy. Vodič sa zvalil na sedadlo spolujazca. Keďže ešte chrčal, Krutý mu zasadil niekoľko ďalších úderov. Potom mu vzal osobné doklady, papiere od auta a asi 360 korún československých v hotovosti. Po zavraždení Floreca sa mu však auto nepodarilo naštartovať. Vystúpil teda z vozidla a nechal v ňom svoju obeť, aktovku i sekeru. Zatvoril dvere a pešo kráčal do lesa na Bratislavskú Kolibu. On prišiel k nám a hovoril, chlapci, kto sa chcete voziť v aute? Samozrejme, že sme sa hlásili všetci. Ja si vyberiem. Tu už na ňo čakali štyria kamaráti. 14-ročný Arpád Farkaš prezývaný Lion, 14-ročný Alexander Bito prezývaný Kliha, 12-ročný Jozef Majkšák a rovnako starý František Aladár Šarkézy. Deň pred vraždou sa táto partia ako obvykle zišla v bunkri pod Bratislavským hradom. Tu ich Arpád Farkaš pozval do svojej rodnej Hnúšte. Tam vraj má v lese kone, pištole i svoju kovbojskú bandu. Návrh vybrať sa za dobrodružstvom sa chlapcom zapáčil. Na svojich stretnutiach totiž často plánovali výlet na záhadnú čundu a rozprávali sa o spôsobe, ako zohnať peniaze. Štefan Krutý už poznal spôsob, akým peniaze možno ľahko zohnať. Ukradnúť ich. Vždycky nám niečo priniesol z domu, lebo on mal na to peniaze, on si to mohol dovoliť. A vedľa bol Čazim, zmrzlinár. A pozýval nás na zmrzlinu, takže on si nás tak kúpil, aby sa mohol medzi nás dostať. Mladí kouboji preto 29. marca 1952 podnikli pod vedením Krutého výpravu nočnou Bratislavou a pokúšali sa ukradnúť niečo, čo by sa dalo speňažiť a čo by ich priblížilo k naplneniu chlapčenského koubojského sna. 1. apríla padlo v bunkri rozhodnutie, že sa ide na výlet.
Skupina zohnala nejaký proviant, peceň chleba, keksy a cigarety a trolejbusom číslo 13 sa odviezli na konečnú na Bratislavskej kolibe. Tam si v Smrekovom lese pri Skokanskom mostíku urobili skrýšu, v ktorej plánovali dobrodružnú cestu do Hnúšte. Schyľovalo sa však k večeru a chlapci sa obávali, aby im večer nebolo príliš chladno. Chceli sa preto vrátiť domov. Vodca Krutých však postrašil argumentom, že v meste by ich mohli pochytať, lebo v ten deň ráno vykradol s Tiborom Čikošom jednu trafiku. Prisľúbil, že zaobstará nejaké auto, aby sa trochu povozili a potom odviezli do Hnúšte. Pôvodne plánovali ísť do Hnúšte pešo, horami. S týmto návrhom všetci súhlasili a Krutý sa pobral do mesta. Ešte predtým mu Jozef Majkšák podal jeho aktovku, v ktorej mal sekeru a vyprevadil ho do mesta so slovami: tu máš sekeru a ak nebudeš môcť zohnať auto, niekoho klepni. Šéf partie sa odviezol na Malinovského ulicu, dnešná Šancová, vystúpil pri Imke a kráčal k hlavnej železničnej stanici. Tam počkal na prvého taxikára. Náhoda chcela, že tým taxikárom bol William Florec. Tento 49-ročný otec rodiny zaplatil životom za túžbu Štefana Krutého mať čo len na chvíľu auto. S rozbitou lebkou ležal vo svojom aute v tmavej uličke, zatiaľ čo jeho vrah sa nočnou Bratislavou ponáhľal oznámiť svojim kumpánom, že auto už zohnal, ale nemohol ho naštartovať. Zobudil ich a spolu zišli k železničnému viaduktu pretínajúcemu Podkolípsku a Karpatskú ulicu. Tam Krutý prikázal Bitovi, Šarkézimu a Majkšákovi, aby čakali, kým on po nich nepríde autom. Spolu s telesne najzdatnejším Farkašom odišiel Krutý na Záhradnícku ulicu k odstavenému taxíku. Cestou mu porozprával, ako auto zadovážil. Keďže taxík so zavraždeným Florecom stál nedaleko pouličného osvetlenia, Krutý a Farkaš vozidlo zo Záhradníckej ulice odtlačili. Po ulici Priekopy až do Salvovej ulice. Zastali pred domom číslo 1, kde bola najväčšia tma. O ďalšom priebehu udalostí podali Farkaš a Krutý rozporúplné výpovede. Kým Krutý pred vyšetrovateľmi tvrdil, že Farkaš sám otvoril pravé dvere na aute a sám chytil mŕtvého Floreca za ramená a vytiahol ho na chodník, pričom Krutý až po tejto Farkašovej manipulácii s telom chytil zavraždeného za nohy a potom ho spoločne odniesli k ohrade. Farkaš uvádzal inú verziu tohto krutého činu. Arpád Farkaš sa podľa vlastných slov už vtedy, keď sa blížili k odstavenému vozidlu, pýtal, či zavraždený taxikár stále leží v aute. Keď pri svetle pouličnej lampy videl zakrvavenú hlavu mŕtvého Floreca, zľakol sa a cúvol. Vraj Krutého príkaz neposlúchol a odmietol Floreca z auta vyťahnuť, takže Krutý to musel urobiť napokon sám, pričom hlava mŕtvého Floreca udrela o chodník. Krutý tak sám otiahol mŕtvolu k ohrade záhrady, pred ktorú auto dotlačili. Krutý sa pokúsil auto znovu naštartovať, no Farkaš mu vraj povedal, že telo predsa nenechajú na chodníku. Hneď ráno by ho tam našli chodci. Urobil preto dieru na latkovom plote a cez tento otvor prehodili mŕtvolu do záhrady, ktorej úroveň bola asi o pol metra nižšie ako úroveň chodníka. Krutému sa napokon podarilo auto naštartovať a o malú chvíľu vyzdvihli spolu s Farkašom troch druhov čakajúcich pri viadukte. Trnavskou cestou odišli až za vtedajšie nové letisko v Ivanke pri Dunaji. Asi 2 km za letiskom im však vozidlo vypovedalo službu. Zlomila sa poloos. Boli asi 3 hodiny ráno. Bolo im chladno a tak piati pasažieri prespali v aute. Ráno okolo 7 auto opustili a v obave, aby ich tam neprichytili, vydali sa cez pole k nedalekej záhradkárskej chatke. Tam pri ohni náčelník Krutý svojim koubojom porozprával, akým spôsobom vlastne auto získal. Pri ohni sme sa rozprávali o tom, že nás chytia a začali sme Krutému vyčítať, že on je pôvodcom všetkého. Povedal len toľko, aby sme boli ticho, lebo inak nám dá popisku. Uviedol vo svojej výpovedi Štefan Farkaš. Počas tohto rozhovoru spálil Krutý všetky Florecové doklady. Asi po pol hodine však strážnik Šarkézy hlásil, že okolo auta, na ktoré bolo z chatky dobre vidieť, sa pohybujú akýsi ľudia. No tam sa to auto pokazilo. No išli sme hore do tej búdy a tam sme čakali. 100% tam zastavilo auto policajské, lebo to úplne si premietam. Auto tam zastavilo. Za chvíľko prišlo druhé auto. Vtedy sme asi s ním, ale naozaj si nepamätám, s ním sme odtiaľ ušli, lebo on vtedy ušiel. A peši sme išli
na električku. Stretli sa až na druhý deň na jednom zo svojich obvyklých miest v krásnej záhrade pri Dunaji. Krutý tam svojim kumpánom pohrozil, že ak niekto z nich prezradí niečo o včerajšom dobrodružstve, je synom smrti. Synom smrti sa mohol stať prinajmenšom jeden zo spolupáchateľov, Arpád Farkaš, ktorý Krutému pomáhal zbaviť sa mŕtvoly taxikára Floreca. Keď sa na druhý deň vrátil do bytu, prezradil dcére svojej domácej i jej matke, že sa vozil v aute taxikára, ktorého zavraždil Krutý. O vražde vedela aj matka ďalšieho chlapca z Krutého bandy, Tibora Čikoša. Ani jedna zo žien neoznámila túto skutočnosť vtedajším orgánom národnej bezpečnosti a dokonca nemali nič proti tomu, aby sa chlapci naďalej stretávali s Krutým. Takýmto konaním nepriamo umožnili spáchanie ďalších lúpeží a napokon i druhú Krutého vraždu. Práve možno v detskej skupine sa mu podarilo nadobudnúť takú skúsenosť, že medzi tými svojimi rovesníkmi je úspešný v niečom, však on už tam mal aj nejaké drobné krádeže a toto správanie ako keby sa stalo pre neho modelom sebarealizácie. A pokračoval v tom, tí rodičia možno z nedostatku času, možno z nedostatku rozumových schopností nejak nedokázali kontrolovať svojho syna a ako keby nechtiac práve svojou nečinnosťou podporovali jeho konanie. Rodičia Štefana Krutého mali na Kamennom námestí v Bratislave kvetinárstvo. Štefan v ňom otcovi pomáhal už od svojich 13 rokov. To, čo občas dostal ako prepitné za odnesenie kvetín do domu zákazníka, mu však nestačilo, najmä keď prišiel na chuť kinu a futbalu. Čoraz častejšie preto siahal do zásuvky s dennou tržbou. Ukradnuté sumy sa postupne zvyšovali. 3. októbra 1949 ukradol Štefan Krutý z rodinného kvetinárstva 3000 korún. S týmito peniazmi vo vrecku sa pripojil k trojčlennej skupine dospelých, v ktorej bol aj jeden jeho vzdialený príbuzný. Ilegálne prekročili československo-nemecké hranice. 2 dni pešo putovali vojnou zničenou krajinou, pričom sa živili len chlebom a marmeládou. Na predmestí Berlína ich 10. októbra 1949 zadržala nemecká polícia a v polovici novembra ich vydali späť do Československa. Nie je vylúčené, že Štefana Krutého poznačilo aj toto dobrodružstvo a pravdepodobne ho formovala aj dosť vysoká cena, ktorú zaň zaplatil. 2 roky v nápravnom ústave pre mladistvých v Trenčíne a Hlohovci. Odtiaľ 2-krát ušiel domov k rodičom. Raz po neho prišli orgány Zboru národnej bezpečnosti, 2-krát ho späť do väzenia zaviedla jeho vlastná matka. Po odpykaní si trestu sa vrátil k rodičom. 3. januára 1952 však z domu definitívne odišiel. V tomto období sa Štefan Krutý pokúsil zaradiť medzi obyčajných ľudí. 2-krát sa prihlásil ako brigádnik v závode ČKD v Ostrave. Po 3 mesiacoch ho však, ako neskôr vypovedal, práca omrzela. V lete sa prihlásil znovu, tentoraz však vydržal iba 3 týždne. Aj z Ostravy totiž utekal. Dôvod? Neodolal príležitosti prilepšiť si kradnutím v robotníckej ubytovni. Do Bratislavy sa vrátil 27. marca 1952. Ešte v ten istý večer sa vlámal do reštaurácie Živnodomu, kde ukradol hodinky, prídelové lístky na masť, tuky a meso a k tomu nejaké drobné. Prídelové lístky predal trafikantkám a priekupníkovi. Hodinky podľa vlastných slov darovala Casey Anči zo Židovskej ulice. Jeden z jeho kamarátov neskôr uviedol, že týmito hodinkami zaplatil dievčaťu za to, že sa s ním vyspalo v bunkri pod Hradným vrchom. Myslím si, že najväčší podiel na jeho zlíhaní zohráva osobnostná štruktúra, ktorá podľa môjho názoru je patologická. A zároveň možno aj pocit neúspešnosti, lebo on dosť intenzívne vyhľadával dobrodružstvo. Intenzívne vyhľadával ako keby teda pocit úspešnosti. On to dosiahne, on to chce. Zároveň má aj určité nejaké také dominantné postavenie medzi tými svojimi kamarátmi. Mám podozrenie, že jeho rozumové schopnosti sú však asi nízke, lebo napriek tým signálom, ktoré už upozornili, že ako sa to môže skončiť, on tie signály vôbec nevnímal. V sobotu 2. augusta 1952 sa Krutý a Čikoš vlámali v nočných hodinách do dielní UNV na Dunajskej ulici. Najprv sa presvedčili, či nočný strážnik spí. Hrozbou nebol pre nich ani strážnikov vlčiak Ada. Krutého totiž tento pes poznal a tak zlodejov nepovažoval za votrelcov. Chlapci odrazili zámok na bráne a cez detské ihrisko vytlačili z dvora auto na ulicu, tam ho naštartovali a odišli smerom na Pezinok. V Hliníku v Pezinskom okrese chceli navštíviť svojich kamarátov, ktorí tam táborili.
Družinu tam však nenašli a preto sa vrátili späť do Mysleníc. Pred družstevnou výkrmňou ošípaných im však došiel benzín. Na družstevnej farme našli krmiča svíň Pavla Sirackého, 56-ročného slovenského presídlenca z Juhoslávie, a pýtali si od neho liter benzínu. Krmič Siracký však benzín nemal. Krutý mu preto ponúkol na predaj dve montérkové blúzy, ktoré našli v ukradnutom aute, a ako tvrdil, aj svoj vlastný kabát. Za tieto veci mu Siracký dal 120 korún. Krutého pozornosti pritom neuniklo, že Siracký má u seba väčší obnos peňazí. Dobrosrdečný Siracký sa s chlapcami rozdelil aj o svoj obed. Nemohol ale tušiť, že pri skromnom nedeľnom obede sedí so svojím vrahom. Mladí zlodeji pobudli na farme do podvečera a potom sa z Pezinka vrátili vlakom do Bratislavy. Na druhý deň počul Krutý od svojho kumpána Čikoša, že ho hľadá bezpečnosť, a preto sa vyše týždňa skrýval u svojej krstnej matky v Mariánke, nedaleko Bratislavy. 10. augusta večer sa Krutý vrátil do výkrmne ošípaných v Mysleniciach a pýtal sa Sirackého na auto, ktoré tam minulú nedeľu nechali. Odpoveď znela, že vozidlo odtiahla polícia. Krutý si od Sirackého opäť pýtal peniaze na vlak do Bratislavy. Tentoraz však dostal iba 20 korún. Šikovný a drzý zlodej však stihol ešte predtým ukradnúť svojmu dobrodincovi jeho oblek a skryť ho dokopy slamy stojacej vedľa hnojiska. Kým sa Krutý rozprával so Sirackého pomocníkom, 53-ročným Michalom Končekom, Siracký zistil, že z vedľajšej miestnosti zmizol jeho takmer nový oblek. Siracký s Končekom zlodeja chytili každý za jednu ruku a donútili ho, aby im ukázal, kde oblek schoval. Potom sa s ním vrátili dnu. Chceli ho odovzdať polícii. Krmiči povedali, že ma nepustia a odovzdajú ma bezpečnosti v Pezinku, uviedol vo svojej výpovedi Krutý. Polícii to však museli nejako oznámiť, a tak sa rozdelili. Mladší a silnejší Konček ostal teda s Krutým, Siracký išiel po pomoc do Strapákovho mlyna. Prichytený zlodej odpor nekládol, a tak si Konček pomyslel, že prísny dozor s vidlami nebude už asi potrebný. Vidly teda odložil a chcel si zapáliť. Krutý však využil Končekovú nepozornosť, rýchlo si otvoril okno, vyskočil von a zmizol v tme. Neutiekol však do Bratislavy, ale skryl sa v lesíku nedaleko Výkrmne. Ešte v to isté popoludne odišiel Pavel Siracký do Pezinka na stanicu bezpečnosti ohlásiť, že jeden z hľadaných chlapcov sa prišiel pýtať na ukradnuté auto, ako aj skutočnosť, že sa mu pritom pokúsil ukradnúť oblek. Bola však nedeľa, a tak sa orgány bezpečnosti, ako ich nazývali viacerí aktéri, na miesto ohlásenej udalosti pre takú malichernosť ani neunúvali. Noc prespal Krutý v lesíku, ako aj celý nasledovný deň. Okolo 9. večer sa opäť vybral do Výkrmne s cieľom pomstiť sa Sirackému za to, že ho chcel vydať do rúk polície. Ale viedlo ho tam ešte niečo iné. Túžba zmocniť sa Sirackého peňazí, ktoré videl, keď mu krmič po dva razy dával peniaze. Ako uviedol vo svojej výpovedi, už vtedy bol odhodlaný zmocniť sa týchto peňazí aj za cenu Sirackého života. Predný vchod do Výkrmne bol zamknutý, ale mladý vrah sa dostal dovnútra bez problémov nezaisteným zadným vchodom. Vošiel do miestnosti, na ktorej boli pootvorené dvere. Zapálil svetlo a na prični uvidel spiaceho Pavla Sirackého. Ten mal pri svojom lôžku položenú sekeru, tú istú, ktorú deň predtým použil proti mladému zlodejovi. Mala ho zrejme ochrániť práve pred Štefanom Krutým. Vražedného nástroja sa však zmocnil vrah, a to práve vo chvíli, keď sa Siracký zobudil. Dajte mi peniaze, vyzval Krutý Sirackého so sekerou zdvihnutou nad hlavu. Krmič povedal, že žiadne peniaze nemá, a ostal ležať v nezmenenej polohe. Po tejto odpovedi som Krmičovi zasadil 4 rany do hlavy tupou časťou sekery do zátylia hlavy, uviedol Krutý počas vyšetrovania a pokračoval. Keď som videl, že sa už nehýbe, prezrel som mu vrecká nohavíc a zo zadného vrecka som vytiahol zápisník, v ktorom mal 1600 korún v hotovosti. Tieto som zobral a zápisník som nechal vedľa neho. Mladý vrah potom prikryl hlavu svojej obete kabátom, na ktorom muž ležal. Zhasol svetlo a vyšiel von.
Pritom nezabudol vziať sirackého oblek, ktorý sa už raz pokúsil ukradnúť. Sekeru odhodil a odišiel na železničnú stanicu do Mysleníc. Do Bratislavy sa vrátil vlakom pred polnocou a prespal vo vinohradníckej chatke pod Kolibou. Augusta 1952 sirackého pomocník Konček vstal ako obvykle o 5:30 ráno. Videl, že dvere na oboch vchodoch sú otvorené. Našiel papier, v ktorom boli zabalené sirackého šaty a zistili to, že mu niekto ukradol štvrť kila tuku a pol kila bravčovej masti. Keď vošiel do sirackého izby, myslel si, že spí a hlavu si prikryl kabátom preto, aby ho neštípali muchy. Nechal ho preto spať. Konček odišiel napojiť svine a asi o 7:00 sa opäť vrátil do sirackého miestnosti. Keď videl, že Siracký ešte stále leží na prični, zatriasol ním, aby ho zobudil. Keď som zistil, že je studený, kabát, ktorým mal zakrytú hlavu, som vzal a zistil som, že má hlavu krvavú a že je mŕtvy. Zľakol som sa a utekal som do mlyna po pomoc, povedal svedok vyšetrovateľom. Asi by som si netrúfla povedať, že nerozoznával dobro od zla. Ale skôr by som povedala, že nechcel si uvedomiť to zlo, čo robil. Správal sa, som povedala, bezcitne, bez nejakého emočného prežívania. Ja si myslím, že si to uvedomil. Napriek tomu pokračoval v tom ďalej. O čom svedčí aj samotný záver toho celého príbehu, keď vlastne zavraždil svoju druhú obeť. Vo väčšine prípadov páchateľ, keď raz udre tú svoju obeť alebo nejakým spôsobom ubliží, zlakne sa, ako v tom momente si uvedomí protispoločenský charakter svojho konania a buď utečie, alebo prestane, alebo začína nejak neuroticky zahladzovať stopy, kým v prípade tohto páchateľa všetky tieto prejavy chýbali a dokonca ani nie raz, ale viackrát udrel tú svoju obeť. Kým mlynárom privolané orgány Zboru národnej bezpečnosti mapovali prvé skutočnosti druhej vraždy Štefana Krutého, jej páchateľ už bol v Poprade. Odtiaľ odcestoval na Štrbské pleso na návštevu svojej známej Heleny Tkáčovej, chyžnej v hoteli Hviezdoslav. Býval a stravoval sa v hoteli 4 dni. Keď jeho kamarátka Helena Tkáčová a jej kolegyňa odišli do práce, Krutý obom dievčatám ukradol z nezamknutej skrine peňaženky s 1300 respektíve 600 korunami, jedny náramkové hodinky, prídelové lístky na ošatenie, tzv. Šatenky a lístok na 1 kg mesa. Ako veľakrát predtým, aj teraz Krutý ukradnuté veci a prídelové lístky veľmi rýchlo speňažil. V núdzových povojnových rokoch totiž priekupníctvo prekvitalo. Na ceste z Popradu sa po kratšom zastavení v Žiline, kde si za ukradnuté šatenky kúpil novú košeľu, vrátil opäť do Bratislavy. Tam prespával vo vinohradníckych chatkách pod Kolibou, ako aj u svojich kamarátov. U jedného z nich, Arpáda Špalovského, ktorý býval na Dunajskej ulici číslo 58, ho napokon 22. augusta 1952 aj zatkli. Počas 6-hodinového krížového výsluchu Štefan Krutý najprv tvrdošíne popieral, že by sa bol dopustil nejakých trestných činov. Po predostretí dôkazov a pod ťarchou usvedčujúceho materiálu sa napokon priznal k krádežiam, neskôr k vražde taxikára Floreca a napokon aj k vražde krmiča Sirackého. Vo svojej výpovedi Štefan Krutý uvádza, že hoci dve lúpežné vraždy spáchal vedome a s vopred uváženým úmyslom, neuvedomil si celkom ich škodlivý následok. Vyjadril ľútosť nad tým, že sa dopustil takých surových lúpežných vrážd a iných trestných činov. Všetky jeho skutky, počnúc od vykrádania kvetinárstva svojich rodičov, cez okradnutie kamarátok, ktoré mu poskytli útočisko, až po vraždy nevinných ľudí, ktorí mu podali pomocnú ruku, svedčia skôr o tom, že išlo o osobu, ktorá nemohla mať akýkoľvek pocit ľútosti. Ako na záver povedal, všetko, čo robil, robil pre dobrodružstvo a v túžbe po peniazoch a motorových vozidlách. Dôsledky svojho brutálneho konania Štefan Krutý očividne nevnímal. Rozsudok v jeho prípade znel: trest smrti. Viete, čo si ja myslím? Že on to urobil žospa, aby nás povozil. Nám chcel urobiť radosť. No ale za to nemusel zabiť taxikára.
ale určite nám, ako sa chcel ukázať, ako fičúr, lebo fičúr sme ho volali, tak medzi chlapcami, že on bude nás šoferovať, že nás povozí. Ja si to myslím.